Dobrý deň. Dobrý deň. Mama Andrea a jej tri decka. No cel ty krásna. Koľko má mala? 2 roky bude mať 7. februára. Samo, čau, ahoj. Čo študuješ? Elektrotechniku. Lianka, ahoj. Ty máš koľko rokov? 12. Sofie, ahoj, čau. No a čo? A ako povieš? To bolo pomerne rýchle. Povedz ďakujem. Povedz ďakujem. Nie, nepovieš? Ďakujeme krásne. Toto je obecný byt, pravda? Obecný byt, áno. Čo sa deje, Andrea? Začalo to všetko, keď mi manžel zomrel. Ty si mala manžela, muža, Vlada. Áno. Narodil sa vám Samko. Áno. Potom ste po pár rokoch čakali druhé dieťa, čakali ste Lianku. Áno. Necelé 2 mesiace pred pôrodom sa čo stalo? Išiel ráno do práce. No a potom švagor chcel zaviesť do Hradišťa. Tak išli spolu na aute, jak skončil v práci a viac sa havarovali. No a Vladino bol ako spolujazdec a vlastne nabehol na obrubník, vybehol do protismeru a narazilo do nich auto. No a Vladino mal také zranenia, že nezlučiteľné so životom. Ty si prišla o muža v podstate v 7. mesiaci tehotenstva. Áno. Sanko mal 5 rokov. Ako si spomínaš na tatina? Bol usmiavý. Smial sa rád. Takže si po ňom. No, viete. A neviem, bol úžasný, no. Nedožil sa ani 30. decembri, by mal 30 rokov. Ježišmarja, mladý chlap. Mladý a úžasný. To bolo krásne manželstvo. Bol úžasný otec. Takže určite najkrajšie obdobie mojho života. Ty si potom následne zažila vzťah, ale že úplne iný. Dala si sa dokopy s Filipom. No veď to je jasné, tak dve deti, žena vdova, proste chcela si mať nejaké rameno, o ktoré sa oprieť, že? No, a bola som dlho sama. Vyše 7 rokov to bolo. Ty si potom teda s Filipom čakala malú Sofinku. No, ja som hneď ostala tehotná po 2 mesiacoch. Ono to zo začiatku bolo pekné. Strašná žiarlivosť tam bola. To bolo veľké nešťastie, keď vám vstúpil do života ten Filip. Ja som ho celý čas nenávidela. Akože až tak? Snažila som sa, že neriešila som ho, ale ja som ho vôbec nemala rada. Potom začal piť, začal brať drogy a potom už to bolo horšie. On proste strašne žiaril aj na mňa, aj na Samka, aj na Sofiu. To mamina, ona keď prišla za nami do izby, ona ňu vykrikovala, že prečo nie je s ním, ale že je s nami. Prerastlo to do týrania? Psychického určite. Ja som bohužiaľ nevidela som to. Lili, ona je taká, že mi to nepovedala. Aj to bola veľká chyba, ktorá ako držala to v sebe. On mi nadával, že som sprostá. A napríklad, keď sme boli s maminou, tak bol na mňa úplne milúčky. Keď sa napil, tak mi zase vyčítal, nadával mi, že som pí a takéto blbosti. Podľa mňa si tak našiel najslabší kus z nás a... Takú obec si našiel, proste, ktorá mu zožerie tieto jeho... A ktorá tým bude trpieť. No, ona mi tým trpela. Ja som musela s Liankou chodiť psychologičke, že jednoducho sa s tým vysporiadať. Nakoniec sme prišli na to, že to ona nepotrebuje psychologa, že ja sa ho potrebujem zbaviť. No a jedného dňa prišiel, opitý v strašnom stave bol. A začal špinavo hrešiť Lianke, strkať do ňu. V tej chvíli som ho chytila a vyhodila za dvere. V tej chvíli úplne mi bolo jedno, že ostane sama s troma deťmi. Jednoducho
Vychovala som, bolo to ťažké dve. Vychovám aj tri, ale deťom si ubližovať nedám. Si pyšný na mamu? Som. Za to, jak nás vychovala v takej situácii, aj že nám zomrel tatino a aj jak to proste celé zvládla, som na ňu pyšný. Keď odišiel vraj, ťa chodil špehovať pred školu? Keď ho mamina vyhodila, tak on robil jak šibnutý, on nás špehoval všade, prenasledoval nás. Mamina išla do mesta s babkou a on prišiel za ňou a povedal, že budú spolu navždy, ale že pod zemou. A mamina tedy jej pukli nervy a išla ho udať za prenasledovanie a odtedy ho vlastne policajti hľadajú. My sme sa báli chodiť doslova vonku, my sme sa báli chodiť do mesta. Bala som sa, určite som sa bala. Myslela som na to, že keby náhodou mu šiblo s prepáčením, tak čo potom tí moje deti? Takže už som to riešila cez policajtom. Ako ja viem, že každý robí chyby, ale deti by nemali trpieť. Určite nie. Dali ti to ale tie deti niekedy najavo? Samko nie, ale Lianka áno. Aha. Liliánu. Tá mi viackrát, keď bola v takom závale hnevu, ono to vlastne, keď odišiel a všetko to bolo také, tak viackrát povedal, že to je moja vina. Rozumiem tvojej materinskej potrebe sa tým deťom ospravedlniť. Hlavne, aby prišiel na to, že fakt to myslím úprimne, že fakt ma to mrzí a že fakt to už nikdy nedopustím. Čomu sa venujú tvoje deti? Samko strašne krásne kreslí. A Lianka tá počúva dennodenne Káli. Káli? Káli ho. Nikto mi nemôže vyčítať, že som zmenil plán, lebo nikto mi nevidí do duše, nepozná hĺbku mojich rán. Mi sa celkovo páči tie jeho texty, pesničky. Akože ja som začala počúvať Nikto, odtedy. To proste tá pesnička, jak to bolo napísané, ten text sa mi strašne páčil. A odtedy ho vlastne počúvam. Nikto ma nebude nutiť, to fakt nechladnem, stárnem, sorry, ale tak je, sám viem, čo je pre mňa dobré a špatné, všetci idú dokola. Ty si už mala to šťastie v živote, nie, že si sa ty sa nestretla ešte s Káli. Nie, lebo napríklad do nejakých nočných klubov by mňa nepustili. Nikto mi nebude určovať scenár, záujem nemám ti, nikto mi nebude kázať. Ja sa na dnes rozlučím a čo sa bude diať ďalej v 7. nebi, to vám nepoviem. V pondelok bude všetko jasné. Ďakujeme krásne. Dobre, dneska. Čaute. Ahoj. Ahoj.